Máme tu legendárne skoré zobudenie, práve 5:57, dnes chceme vyrážať že o 7. Som zvedavý, či sa nám to podarí. Kolega už mal dvakrát budík a dvakrát ho preložil. Hlavne, že hovoril, že by chcel vyrážať o 6. A našťastie je teplejšie ako bolo včera. Neviem presne koľko je stupňov, ale celý čas som vlastne spal v spacáku takto, ale mal som spacák v podstate rozopatý. Už vstáva aj kolega. 7:22, nám sa úplne neuveriteľne podarilo vyraziť. Skoro tak, ako sme chceli, malo to byť o 7. Ale takéto drobné meškanie ani nerátam. A dokonca aj ľudská s maminou sa dnes vyspali, že v pohode, že nebola im zima. Takže vyzerá to asi na pohodový deň. Lenže teraz z rána nás čaká hneď 900 metrov stúpania. Dosť asi strmých, ako tak pozerám pred nás. A to je zlaté, keď to takto počuješ po rokoch, také beznádejné. Mama! Teraz sme došli do výšky asi 1900 metrov nad morom. To znamená, že sme nastúpali nejakých 206 metrov. A ideme do výšky 2655. Čiže ešte nás čaká veľa srandy. Fine. No, it's not. It's got me. It's there. Bye. Práve teraz už aj vykúklo slnko, takže začína to práve orechové. Fú. To je neuveriteľne, jak rovno už peče. Prichádzame do výšky 2400. Vynikajúca správa je, že je tu asi prameň, pretože počujem vodu. Na mapách je vyznačený, ja som sa bál, že bude suchý. Po nejakej 5-10 minútovej pauze na občerstvenie a tiež som aplikoval opalovák, sa vydávame pokračovať. A teraz ešte ideme trocha vstúpať, nejakých 250, vlastne možno skoro až 300 metrov na nejaký vrch, čo má až 2716. To by mal byť vlastne najvyšší bod v rámci celého nášho Tour du Mont Blanc. Ono to nie je úplne oficiálna trasa, je to vlastne nejaká varianta trasy. Oficiálna trasa by už teraz začala schádzať dole, ale my si to prejdeme cez ten vrchol, tak musím prestať kecať, lebo nezvládam dýchať a vidíme sa na vrchu. No jasné, samozrejme, hádajte, to zabudol palice na tom vrchu, kde som bol teraz. Už som nastúpal možno aj 20 metrov, sakra. Toto pred nami je, že náš potenciálne najvyšší bod 2716, teraz sa nachádzame v nejakom sedle, kolega tam kde si sedí, 2665, ale všetci ma poslali niekam, že určite nejdu na vrchol, takže klasicky sa tam musím trepať sám. No nakoniec bohužiaľ ja musím zostať pod vrcholom asi 10 metrov, pretože toto si netrúfam prejsť. Ako ono by to pravdepodobne asi šlo preliesť, ale keď som to chytil, tak sa to tak jemne rozpadá a už si to nejdem robiť. To by boli asi 3 metre takto a tam už asi ten vrchol. Kolega si hen tam vysedáva dole v sedle. A tu je takýto nádherný výhľad. Paráda. V tomto sedle tých 2655 metrov nad morom sme narazili na prvý sneh. Je to konkrétne hen tých 10 metrov snehu.
Vyzerá, že práve ideme okolo nejakej syrárne, ale asi sa tu nedá nič kúpiť. Čo je dosť škoda, pretože mi práve došlo jedlo, asi pred 2 hodinami. A vody mám už tiež len tak deci a pol. Ale tak za 1,7 km mám vidieť aj ďalšia chata nejaká. A tam hádam niečo kúpime. V hodine najväčšieho temna, keď už mám úplne suché ústa, že by sa mi z nich mohlo prášiť, tak vidím pred sebou chatu. Tam sa bude tak veľa piť. Napiť sa bez obmedzenia je reálnejšia aktivita, na ktorú sa teším najviac zo všetkého posledné 2,5 hodiny. To neskutočne nemusí šetriť s vodou. Už sme došli do reštaurácie, slávnostne som si dal cestoviny s rajčinami a syrom a ešte palacinky. A teraz dokonca sa tu dajú nabíjať aj veci. Umyl som si tvár, asi 6-krát som sa umyl a stále išla slaná voda. Teraz mám úplne vynikajúci pocit, už len dojde to jedlo a je to, že najkrajší deň. Takže pasta, alebo teda cestoviny to zvládli, ako mali, ale z pancakes sme sa úplne nejako nedohodli. Máme tu 2-krát nejaký koláčik. A ako veľké finále, nakoniec sme sa pochopili, čo je pancake, takže došla palacinka s nutellou. 14:43, ani neviem, koľko sme tu presne boli, ale zjedol si toho fakt veľa. Vypil Coca-Colu. Sa konečne vydávame zase na cestu. Tentokrát ideme prejsť túto nejaký brdek a už budeme v Taliansku. Samozrejme som si tu zabudol palice. No súpišti, že po obedíku presne tu takto z hurta. Výtečne, 800 metrov stúpania. Už sme na 2230, čiže od chaty už nejakých skoro 500 metrov nastúpaných a ideme do 2500. Práve okolo mňa prešla taká expedícia, neviem, asi Korejcov alebo Japoncov, čo nemyslím nejako vzlom, ale proste jedli gumenné kyselé cukriky. Ja im tak závidím. Ja si vždycky hovorím, že si musím kúpiť na turistiku niečo také riadne dobre kyslé a ideálne nejaké pelenderky jablkové. A vždycky zabudnem. V 16:23, čiže po necelých 2 hodinách sme sa od chaty práve dobojovali na tú taliansko-francúzsku hranicu vo výške 2500 metrov nad morom a konečne tu krásne vidíme Mont Blanc, ktorý je presne tu. Takže veľký úspech, strašne tu fúči, dúfam, že na tom videu niečo počuť a teraz si to idem chvíľku užívať tu na vrchole. Kempovacieho miesta, kde spíme, ostáva už len 8,3 km, ale ešte 500 metrov klesnúť. A to sme prosím pekne teraz, lebo teraz sa tu vyzerá ako rovinka a že sme na 2000 proste. Práve ideme z chaty, kde nám ponúkli nocľah za 100 eur na osobu, čiže by nás to vyšlo vlastne 400, s tým, že kempovanie je zakázané, takže schádzame nižšie do nejakého kempingu, ale na tom ešte ubytujú, že nám teda dovolia akože rozložiť stan, samozrejme, myslím, pod ubytovaním. Ktoré už sú posvedli? Nie. Ktoré už boli otvorené, výborné. 21:15, už sme v kempe, asi aj možno 30 minút, no to nie, ale nejakých 20 minút už tu sedíme. Už aj jem, kúpil som si tu nutellu, chlebík, Haribo cukríky, 2-krát kyslé. Jedné už boli otvorené a sú tvrdé, ale tak čo už. A dokonca ľadový čaj, čiže pekný deň. Ukázali nám aj miesto, že kde si máme postaviť stan. Dokonca ma povozili v takej bugínke. Teraz už sa len najmä ideme rozkladať a spať. Tak toto tu máme v kempe. Tu máme krásne záchody, umývadlá, sprchy,
zrkadlo dokonca. No a teraz teda máme 23:00, my sme sa už teda konečne rozložili. Ja som dal sprchu, dokonca som si tu niektoré veci prepral v týchto umývadlách. No a teraz je už teda akurát čas ísť spať, takže toto je koniec nášho 3. dňa našej TMB a dobrú noc. A niekto opäť začal dávať sprchu.